Ahojte, volám sa Lucia a som šéfredaktorkou portálu www.svadbaonline.sk a magazínu Svadba online. Dnes by som vám chcela povedať viac k súťaži Miss Nevesta 2011, ktorá momentálne prebieha na našom portáli a na Facebooku. Do dnešného dňa sa nám prihlásilo vyše 80 neviest, takže konkurencia je skutočne silná a záverečný súboj o titul Miss Nevesta 2011 bude skutočne veľký. Veríme, že nás podporíte, že nám čím skôr pošlete hlas, najlepšie už teraz, a sledujte priebeh súťaže na stránke www.svadbaonline.sk a takisto na Facebooku. Tešíme sa na vás. A ako sa bude hlasovať? Hlasovať sa bude dvoma spôsobmi. Prvý spôsob je na stránke www.svadbaonline.sk, kde v kategórii súťaž nájdete všetky fotografie neviest. Po zakliknutí fotografie sa vám zobrazí profil nevesty. Ak sa vám táto nevesta bude páčiť, jednoducho zahlasujte hlasovacím tlačidlom. To ale nie je všetko. Zobrazí sa vám aj krátky formulár, ktorý je potrebné vyplniť vašim menom a e-mailom. A až teraz ste zahlasovali. Ako užívateľ portálu www.svadbaonline.sk môžete hlasovať jedenkrát denne a počas celého trvania súťaže. Druhý spôsob, ktorý môžete hlasovať, je hlasovanie na Facebooku v sekcii Svadba online. Tu jednoducho zakliknete fotku nevesty, ktorá sa vám páči, svojim lajkom a týmto ju vlastne podporíte. Taktiež túto fotografiu môžete zdieľať vo svojom profile, čím ju vlastne podporíte aj tým, že ju uvidia všetci vaši priatelia. Tak hurá do hlasovania, aby ste získali pre svoju favoritku čo najviac hlasov. A ktorá nevesta získa titul Miss Nevesta 2011? Počas celého trvania súťaže uvidíte na stránke www.svadbaonline.sk v ľavom navigačnom paneli TOP 10 neviest. Po ukončení súťaže spočítame hlasy zo stránky www.svadbaonline.sk a všetky lajky z Facebooku. Tá nevesta, ktorá získa najviac spoločných hlasov, získa titul Miss Nevesta 2011. Prečo treba vyplňať registračný formulár pri hlasovaní? Po skúsenostiach z minulých rokov sme chceli zabezpečiť, aby mohli hlasovať nielen užívateľia stránky www.svadbaonline.sk, ale aj noví užívateľia. Takto sa nám podarilo vytvoriť formulár, ktorý vám nezaberie viac ako 20 sekúnd a keď ho vyplníte, zabezpečíme spoločne to, že hlasovanie bude spravodlivé a férové. Nuž a teraz vám neostáva nič iné, iba hlasovať, hlasovať a hlasovať a celý priebeh súťaže môžete stále sledovať na stránke www.svadbaonline.sk i na Facebooku.